Jeden zákon iba, čo som tam chcel, no. Čo mi povedal ten chalan, lebo jeho otec tam bol hasičom a doslova v tom mestečku platí no. Zákon, že všetky hydranty v meste musia byť skontrolované hodinu pred požiarom a je tu zakázané strieľať ľudí no. Z električky. Hodinu pred požiarom je výborné. Ja som bol na internete nedávno a podobné to zákony zmysluplné som našiel v Amerike, v Spojených štátoch, v jednotlivých štátoch. Tu som spravil taký výber z nich, lebo to je neuveriteľné. V štáte Montana skupina 7 a viac domorodých Američanov na jednom mieste je považovaná za vojnovú skupinu a je legálne ich zastreliť. To je jeden, hej? Alebo ďalej, s myslom piatím. V Arkansase muž môže byť svoju ženu, ale len jeden deň v mesiaci. A v štáte Iowa jednorukí klaviristi musia vystupovať zadarmo.